A predtým som mu zabil Artemisa. Artemis bol jeho teammate. Hej, Ovenov teammate. Ako pekné zábery, dobre killy tam máme, ale nebol win. No však, no ale furt nám tam chodili, kebyže henty, oni idú hneď k nám. Počka by som za dverami, jedného vystrelal, ty by si mi mohol pomôcť druhého vystrelať. Ale oni tam boli hore. Čakali. No, čakali na nás. Potom mňa downuli, prileteli tam a dali aj teba. Dobre. To je na streche. Oranžová. Super. Baby. Aha, paráda. Ideme to robiť? Ideme to robiť, jasné. Tam sú raz, dva, možno 3 týmy. Sú tam ďalej. Krikcečko. Tak chceš. No, vezmem. Tam dome. Ja mám svatko. Pozeraj si na mape radšej, až vieš, kde sú. Ale rovno pri tie questky v tom dome. Poď, musíme ho vystriedať. To ja teraz vyhadzujem decoje zo 2. Jak tam není... Poď. Jak tam sú dvaja, no... Poď doprava, so mnou doprava. Či počkej, vnútri je. Vnútri. Poď. Strieľam, choď po ňom. Ešte jeden. Á, pozor, pomoc! Platuj sa. Asi pôjde to. Poď, tam je. Tam je, aha. Kde som ho. Dobre, dostal crack. Na streche. Je crack. Mám ho. Pekne, super Alex. Takto, keď si pri mne, tak to má význam. Máš 2 killy. Do hlavy dostrielaný. Pojdeme to teda zrobiť. Oranžová. Tu máš platy. Platovi som vyhodil. Aha, tak nič. Dokončím to. Ticho? vezmem si. Dobre, toto nejde. Dobre, a naspäť na shop rýchlo. Zober si platy a ideme. Idem. Vyhodím ti trochu peniazy na shope, hej? Aha, ideme si aj sa... Dobre, všetko som vyhodil. Kúp aj rovno 2 selfka. Loady a 2 selfka. Prosím. Dobre, nepadlo to na... No ale spadlo to dosť blízko shopu, čo je tiež nepríjemné. Dobre, ideme do zóny. Zoberieme toto auto. Ja som trochu pozadu. Dobre, poď. Čiže by som až niekde hen. Môžeme to zobrať a budeme vedieť, kde som. Mám 29. Ja som si vlastne nedal doplnok na ladru.
Už o jeden level mám viac, jak som mal. Hej. Treba naboje čuknúť. Čo sa ti nechce? Neviem, ak sa tam dostaneme donútra, vieš. No ani ja neviem, ja som tam ešte asi v živote ani nebol. 3. To musí byť na streche, nie? Nie, ukazovalo to, že do dola. Neviem, kde by to bolo na streche. To si to pozrieme. Bedne. Až tu náhodou niekto nepríde k tomu shopu a pozbiera si veci. Ja som niečo vyhodil. No to... Dobre? Poď. Zobrali už tú onu. Ideme do budovy nábojov. Aj. Áno. Som chcel. Že ťaž... Možno tam niekto bude. Nikoho nevidím. Teraz zobral tú onu, vidíš? Odišiel odtiaľ. Aha. Vráťte sa. Ideme tam? Ty kokšo. Poď. Vystupujeme? Ja som nevedel. Ty úplne v kľude si bol. Som ho, hej no, dorezal som ho. Solo. Fuj, čo to tu rozpráva? Čakať. Nejaký Maďar. Mi to ubližilo. Ale padnú. To je to základné. Sovka máme. Poď prebehneme to hentam. Zistíme, či tu ešte niekto je. Pozem Harbit. Nič. Dobre, nikoho to nevidím. Radšej okno zbúrajme. Koľko loadoutov? Cez okno. 2 loadouty. Náš a niekoho. A tu spadol ešte jeden. Počujem plachtika, už si ide na loady asi. Hej, a ja. Aha, vidím. Dobre. Ten je mŕtvý. Zabil si ho úplne? A on umre za chvíľku. A to je on. No dobre. To ťa fakt... To bol jeho teammate. Hej. Ty si tiež šiel na strechu? Videl som odkiaľ ťa ale dával. Umrel aspoň ten jeden? Ešte neumrel. Tak buď pripravený, pôjde ho dvíhať. Teraz umrel. Dobre. Tam je fight. Tak okempí to tam kľudne. Yes, mám ho! Nice! Choď mu vylúčiť, až nemá peniaze, žiadne neostanú z neho. Choď ho vylúčiť. Pekne si ho odsnajpil. Aha. Počkaj. Čo? To je ten, čo som dal to druhé miesto. To je to loco 10 a tá ladra. To je ono. Ticho. Ty kokšo. Drž mi palce. Potrebujem, aby si našiel peniaze, možno ešte. Mám 30. Ticho.
poď si tam máš farebné, Idem. farebné... Počkaj, wow! Už sa Ja vrátili? som ich videl. Nie, nejakí tu idú iní, asi. Kde? No tu pri tej budove, pri mne. Áno, za tebou som. Na strechu ti ide. Doriči, ma to snajpel. No to ťa dal tvoj precis. Bež na túto stranu. Už ho máš na streche. Otoč sa, iba jednoho tam máš zatiaľ. A už aj druhý ide. Tam je jeden a druhý beha po streche. Môžeš ujsť, kľudne môžeš ujsť. Bože, mal málo. Ja som ho chcel. Na čo si sa do nich pustil, do dvoch? Ale tam bol jeden. Dvaja. Ja som, aha, ale tento bol hore a jeden dole. Prečo mám žltý gulak? Cikám gulak. No drž palce. A tam máš strašne dobré krikcečko. Čo? Ticho. Môžeš skúsiť na ten loadout. No, však viem. Tam tú budovu si kempia. Zober si loady. A príď ku mne. To, Dobre, toto som nečakal. čo sa stalo? No tu som išiel snajper. Tam ma tam dal z ďalky a prišiel tu ten typek. Jasné. Ticho. Nie, nerozprávaj, ticho. Ostali. Chcel by som si ísť na veci. Oni sú teraz tam. Ale nemám peniaze. Však dobre, on vraví. Dobre, máš. Dobre, no musíme si ísť na mŕtvolu. Nie, ku loadoute, lebo... Na strechu? Tam, kde som skápal ako prvé. Na tú strechu, hej? No, pretože oni odišli, som zistil. Asi neviem. Teraz do hentej budovy skočili dvaja. Niekto po nich strieľal ešte. Dobre, veci čisté. Tak si to poberá, chod dovnútra sa schovať. Aha. Nápoje sme už dali. Ostan tam schovaný. Ja ostanem schovaný tu. Uvidíme, ako sa Začali strieľať. Si mal byť schovaný. Choď tam do toho rohového domu vzadu. Ja som v tej budove.
Uvidíme, čo spraví zóna, vieš? Aha. Mám náboje, do snipy mám 5. Odkiaľ máš sovko? Ja som si však teraz išiel kúpiť. Ty si šiel kúpiť sovko? Dobre, mne tu padol nejaký modrý zajac. Na čo pišli? Čo tam ty robíš? Wow, ku mne idú dvaja. Počkaj. Neviem ti pomôcť. Podstate nevedia, ideme preč, ale... Ja som si chcel náboje. Idem k tebe. Ja som chcel spraviť, že pre náboje. Mám 4 do HDR. No dobre, tak môžem pozrieť tú budovu, ak chceš. Som v budove s nábojmi. Tu niekoho zabili. Fiu. Bacha, hej, vieš odkiaľ ťa strelajú. Ticho. Kde je ten srač? Nech to nám dopadlo na strechu. A oni nechod dole, hej? Kryj nám dvere. Alebo schody. Stačí kľudne až tieto dvere kryť. Nestreľaj po ničom. Hen tam ťa vidno z 2 okien, Alex. Hovor, či nevyskočil. Nie. Ale teraz som videl niekoho vľavo. Snajpiť. Vyskočil? Uteká, áno. Dobre. Za autom. Dobre. Na našu zas. O čo sa im jedná? Dávaj pozor. Ty si ho autom zabil. No. Ešte tam je stále, dávaj pozor, hej. Ty si nestreľaj snipov. Ukradol auto a ušiel, hej? Aha. A môžeme ísť trošku ďalej. Ešte sú po ňom termity hádzal. Hen tam pred nami. Čo? Mne sa nedajú z takú náboje. Do riti. Musím vystreľať jedine zbraň. On zobral mostiaka. Bože. Čo robíš? Ja si neviem náboje staknúť. Veď oni sa... Alex, ono sa to niekedy sekne. Tu máš na nejaký čas iba.
Dobre, ja idem preč už. No vidíš tu ten mostek vedľa nás. Vyskočil. Zobral auto. Pláty si pober. Toto vezmeme. Buď pri mne, hej? Buď pri mne, buď pri mne. Tak ja hram bez nohy. Poď. Prečo si ich vystredal? Bez termitov. To nevadí, ja tiež nemám. Počkaj chvíľku. Niekto tu je za dverami vpravo. Tu je. Dáva... Dvaja. Platujem. Majú úplne jedno, Alex. Craig dostal jeden. Jeden down. Dvaja dá. Dobre, mŕtvy. Až teraz. Ešte sa dvíhal. Preboha, ani jeden nemal termit. Mal vestičku aspoň. Dobre, pred nami to vyzerá voľné. Stočím jak heli. Maska. Smoke. Ty si mal masku aj ja. Nie, až teraz som ho zobral. Už dám. Nechoď ďaleko. Pôjdeme tuto na ten kopček iba. Tam môžeme odsnipiť bounty. Bacha, zľava nás ešte môžu snajpiť. Tento kopec bereme. No najprv treba zaplatiť. Pozerám heartbeat. Nič, na druhej strane. Nič. Na druhej strane... Nechoď úplne hore, hej? Kde by mala byť tá bounty? Pozerám. Nevidím ho. Nemáme to ďaleko, my sme v pohode. Idem tu. Alex, vľavo sú hráči, tam nechoď vôbec. Mali by sme tu našu bounty skôr pushnúť, tu správa, poď. Poď za mnou rovno, úplne za mnou. Ideme po okraji úplne. On tam kempí nad tými skalami. Tam je. Dobre. Nie snipu nie, poď normálne. Poď. Si pri mne, hej? Čakaj, dojde mu smoke. Termit nejaký. Dobre. Tuto keď sa dostaneme. Tam sú hráči. Hore vpravo hráč. Áno. Crack. Ja ani raz. Skry sa na mňa. Za strom. Okay. A ešte nevidia. Hej, si tak dobre? Au, som sa dal zle. Moja chyba. Pôjdeme trošku nižšie. Do tejto prehlbinky. Dobre, a moc nebudeme pikovať. Ľahnime si tu. Pozerám heartbeat, sme proti dvom duám. Správa z hora nám prídu, hej, čakaj. Chceš platy? No Nie, v pohode. My to tu máme dobre. Dobre, nechaj sa vyľakať, zľava, vľavo. Za to bunkou.
Chris z druhej strany, Chris hora, Chris hora. Ešte jeden tam je za to budkou. Dobre, zhora. Poď hore. Poď, ideme nad nich. Poď. Dobre. Posledný proti nám. Ten dole. Bacha. Pozri, heartbeat pozriem. Mám ho, tu je. Vľavo viacej. Tu kde leží. Rovno tu leží pod tým kameňom. Tu je, vidím mu zbraň. Tu je, ja ho vidím ho. GG! Je to tam! Nestredal si, dúfam, do mŕtvových. No, iba trocha. Si ho pekne preskočil. Pekne, Alex. Fú, konečne. Po asi 1000 rokov. Dáš to na YouTube, dúfam. Ale určite. Kokšo, daj ready, zapni ďalšiu. Lebo chápeš, ja sa cítim tak, No. ako by som hral proste proti botom. Že nebojím sa, chápeš, tých hráčov. Však ty musíš sa ich bať, však sa nič nestane. Musíš si vyskúšať. Dívej. Však ja to robím tak. Si mu hlavu zobral. No, koľko sme skončili? 7 a 7 kilov. 7 ináč. Pekne.